zážitky, ktoré majú šťavu, vám priváža 100% elektrické SUV Škoda Enyaq Coupé. A ja letím opäť na dovolenku k moru lietadlami vo farbách mojich cestoviek. Tento program vám prináša Hyundai Ioniq 6. Dobrý deň pri ďalšom autosalóne. Dnes si v ňom zahrá SsangYong Grand Musso, plug-in hybridný Jeep Compass a boli sme sa pozrieť na jubilejnom 30. slovenskom zraze Mini. Príjemné sledovanie. Ešte pred pár rokmi platilo, že vlastniť Jeep, tak to bola taká životná filozofia a životný štýl. Ešte pred pár rokmi platilo, že modely značky Jeep, tak to boli veľké americké offroady. Ale situácia sa zmenila, keď značka Jeep prestala byť americká a prešla pod krídla francúzskeho koncernu Stellantis. A tak keď chce byť Jeep predajný a úspešný v Európe, musel sa prispôsobiť práve vkusu európskych motoristov a európskym normám. Takže dnes sa v portfóliu značky objavili aj menšie modely s menšími motormi, ale s terénnymi schopnosťami a s imidžom značky Jeep. A preto Jeep ponúka dnes aj mestské offroady, mestské SUVčka. Malý Renegade a o trochu väčší Compass. A ten tu máme aj dnes. A keďže sme v Európe, tak to musí byť aj s elektrinou. Takže toto je Jeep Compass v plug-in hybridnej verzii. Jeep Renegade a Jeep Compass, tak to sú mestské SUVčka a predsa len, Compass je trošku väčší, veď rázvorosý kolies je tu natiahnutý o 66 mm, má presne 2636 mm a celkovo do dĺžky má Compass stále také mestské rozmery, pretože má 4398 mm. Pri plug-in hybridných pohonoch tou daňou za ten moderný pohon býva práve zmenšenie batožinového priestoru kvôli batériám. Neplatí to ale v prípade Compassu, ktorý v základnej verzii len s čisto spaľovacím motorom má základný objem batožinového priestoru 438 litrov a tu v tej plug-in hybridnej verzii sa zmenší len o 18 litrov na 420 litrov, čo je veľmi slušná hodnota. Aj vďaka predlženému rázvoru o 66 mm oproti Renegadu sa tu v Compasse dá pohodlne sedieť aj na zadných sedadlách, aj pre vyšších pasažierov a naozaj vydržia aj dlhú cestu. Tým, že sa Jeep zmenil z americkej značky na európsku, tak sa to odrazilo aj v interiéri a to treba povedať, že oveľa, oveľa k lepšiemu, pretože ten interiér je pekný, je funkčný, je tvorený mekčenými plastmi v kombinácii aj s tvrdými, ale tých je tu menej, je veľmi kvalitne spracovaný, na to si európski motoristi potrpia. Ale opäť veľký centrálny displej v strede, trošku trčí z tej prístrojovej dosky, ale nevadí to pred vodičom. Úplne digitálny kokpit, viete si ho ponastavovať podľa seba, viete tam mať veľa informácií, niekedy na moje gusto až príliš veľa informácií. Chvála Bohu, ostali aj hardverové tlačidlá, a to hlavne na klimatizáciu a na veci, ktoré teda bežný vodič používa najčastejšie. Trošku musím vytknúť to, že tá obrazovka, ten systém je veľmi, veľmi rýchly, ale naozaj sa musí šofér naučiť spôsob toho dotyku. Ten je taký nejaký len ako keby pre Jeep, pretože je iný, nestačí len ťuknúť, ale musíte tak presne tým prstom skrátka ťuknúť. Na prvýkrát som sa skrátka musel chvíľu učiť, aby som presne vedel ťuknúť to, čo potrebujem a aby som sa dostal práve tam, kam potrebujem. Keďže je to Jeep, je to pohon všetkých kolies, tak máme tu aj volič jazdných režimov práve do terénu a to si tiež našťastie volí vodič hardverovým tlačidlom. Máme tu sneh alebo blato, máme tu automatický režim alebo aj športový, ale je tu aj piesok. Naozaj ten Jeep stále ostáva tým terénnym, takmer offroadom, pretože už len jeho svetlá výška je až 201 mm, je dostatočná aj na taký ťažší terén. Pohon všetkých kolies je zabezpečený v rámci hybridnej sústavy práve zadným elektromotorom nad zadnou nápravou. Ináč je poháňaná predná náprava a plug-in hybridná sústava je tvorená
štvorválcovou benzínovou 1.3, ktorá môže byť v dvoch výkonových verziách, buď 96 alebo 132 kW. Zaujímavé je, že obe naladenia majú rovnaký krútiaci moment 270 Nm. No a podľa naladenia motora, či má teda 96 alebo 132 kW, tak tomu zodpovedá aj celkový výkon hybridnej sústavy. Ten je buď 140 alebo 174 kW, tak ako máme my, čiže taká silnejšia verzia. Zadný elektromotor má výkon 44 kW a až 250 Nm krútiaci moment, ale v prípade plug-in hybridu sa to nedá aritmeticky spočítať a výrobca neudáva práve ten celkový krútiaci moment tej hybridnej sústavy, len celkový výkon. Čo ale výrobca udáva, je spotreba plug-in hybridného systému a tá by mala byť podľa výrobcu veľmi, veľmi malá, do 2 litrov benzínu na 100 km. Niekde robím asi chybu, mne sa nepodarilo dosiahnuť dvojlitrovú spotrebu. Ja som mal tú spotrebu počas týždňa 3,2 benzínu na 100 km, ale len v prípade, keďže je to plug-in hybrid, že tá batéria bola nabitá. Má 11,4 kWh kapacitu. Pri rýchlejšej nabíjačke sa dá nabiť zhruba za 3,5 až 4 hodiny. A dojazd deklaruje výrobca 50 km a pri slušnom jazdení po meste bez nejakých prudkých zrýchlení sa dá na tú elektrinu urobiť 45 km. A k tej 3-litrovej spotrebe, ktorá je tiež veľmi dobrá na veľkosť tohto auta, sa dá dostať ale len vtedy, keď sa toto auto bude dennodenne nabíjať, keďže je to plug-in hybrid, tak tú nabitú batériu on sa snaží vybiť najskôr prvú a potom vlastne v tom hybridnom cykle, keď je tá batéria už vyšľahaná, tak pomáha tomu spaľovaciemu motoru len pri rozjazde. Keď je vybitá, tak vlastne zbytočne vy vozíte jednu veľkú prázdnu batériu a vtedy tá spotreba sa zvýši zhruba na tých 7 litrov, čo tiež nie je tragédia, ale potom je naozaj zbytočné mať ten plug-in hybrid. Už časy sa menia a mení sa aj značka Jeep. Z toho pravoverného obrovského offroadu sa vďaka tomu, že je to už európska značka, stala značka, ktorá ponúka auta aj pre ľudí, ktorí väčšinu života strávia v meste, ale chcú mať ten image toho terénneho auta, toho offroadu. Tie dobré schopnosti Jeepu mu ostali a pre ľudí, ktorí žijú teda hlavne v meste a používajú to auto len veľmi, veľmi málo v teréne, tak im dáva tú istotu, že keď sa do toho terénu dostanú, tak to auto to rozhodne zvládne. Zdravím vás zo Slovakia Ringu z akcie Ducati Day 2023. My sme ho využili na to, aby sme otestovali Panigale V2. Pokiaľ by ste si mysleli, že Panigale V2 je len nejaká chudobná príbuzná toho najnadúpanejšieho modelu Panigale V4, prudko sa mýlite, pretože práve toto je taká, dnes by som povedal, najpravovernejšia Ducati, pretože má L-kový dvojvalec a desmodromický rozvod. Desmo Quadro má 955 kubických centimetrov, maximálny výkon 155 koní a veľmi slušný krútiak 104 Nm. Tento motor chce jediné, točiť, pretože má obrovské vŕtanie 10 cm a necelých 6 cm zdvih. Motor je spriahnutý so 6-stupňovou prevodovkou Tama Quickshifter a zaň dávam palec hore. Nepotrebuje príliš vysoké otáčky, ale aj pri tých nižších a stredných tam padajú kvalty úplne same. Podvozok má na V2 na starosti Showa. Tá má vpredu big pistony, plne nastaviteľné predpätie, kompresie, útlm. Vzadu je tam saxová pružina s tlmičom. Ten podvozok funguje, by som povedal, na jednotku. Čo by som si tu želal lepšie, sú brzdy. Sú tam síce Bremba, M43-2, ale už tu nie je ten pocit ako na V4, že jedným prstom zastavíte rozbehnutú vlakovú sústavu. Panigale V2 je aj ergonomicky 100% športová motorka. Oceňujem veľmi dlhé sedadlo, aj vyšší jazdci si tu nájdu svoju pozíciu. Oceňujem takisto široké riadidla. Stúpačky sú relatívne vysoko, ale je pohodlnejšia ako V4. Trošku pofrflem, vykopnutie bočného stojana chce trošku cviku.
elektroniky tu nájdeme v podstate to isté, čo nájdete na top modeli V4. To znamená ABS-o, tračná kontrola citlivá na náklon, Ducati Wheelie Control, Stopy Control, všetko si dokážete nastaviť v niekoľkých leveloch. Elektronika je to naozaj na jednotku. Všetky systémy si dokážeme nastaviť prostredníctvom kolískového ovládača na ľavej ruke a zobrazia sa nám na 4,5 palcovom plne farebnom TFT displeji. Samozrejme, osvetlenie je taktiež LEDkové. Ducati Panigale V2 je naozaj nádherná a vynikajúca športová motorka. Nemáte s nej pocit, že vám ide zrýchlenie a brzdy rozdrviť kosti, tak ako je tomu pri V4. Skôr s nej máte pocit totálnej kontroly. Dovolím si tvrdiť, že na bežnej ceste sa na nej povozíte lepšie ako na V4, ale na okruhu sa rozhodne nestratíte. Pick-upy, tak to je taká zvláštna kategória vozidiel. V USA to je napríklad modný výstrelok. U nás ide hlavne o pracantov a ten slovenský trh je viac menej rozdelený medzi zavedených konkurentov a tým sa SsangYong Buso Grand rozhodol poriadne podkúriť. Trh s pracovnými pick-upmi nie je veľký. Je však vecou prestíže a aj prémiové automobilky sa na ňom už popálili. SsangYong to nebude mať jednoduché, predsa len tá zavedená konkurencia je tu už roky a každý vie, čo od nej očakávať. Preto juhokorejská automobilka musela ísť na to premyslene a išla. Urobila auto, ktoré má pracovný charakter, stále je pracovne veľmi zdatné a pritom komfortom jazdy pripomína SUVčko. Idem to rozmeniť na drobné, začnem korbou a pomôžem si číslami, pretože je veľa. Na dĺžku má korba 1610 mm, na šírku 1570 a na hĺbku 570. No a odvezie 795 až 805 kg. To je všetko slušné. Nákladný priestor s otvoreným zadným platom znesie aj prevoz motocykla. Dostatočne hlboká korba je pred poškriabaním chránená špeciálnou vrstvou a vďaka nej sa jednoducho udržiava čistá. Pre bezpečný prevoz nespratného tovaru je nákladný priestor vybavený silnými kotviacimi okami v každom rohu. Dizajn pick-upu je hranatý, ale vydarený. A keď si tam dáte ťažné zariadenie, tak SsangYong Muso Grand potiahne až 3 tony. To bola korba. Ten SUV komfort, ktorý som spomínal, treba hľadať v interiéri. Najskôr som sa posadil dozadu, nie je to žiadna hitparáda, čo sa týka priestoru a ani toho vybavenia. Lenže to pri zdvojených kabínach pracovných pick-upov nie je nič výnimočné. Napriek tomu mám pocit, že by som tu dokázal vydržať počas dovolenky dosť veľa kilometrov a pre decka to je určite 100% použiteľné miesto. Čo poteší, je držiak nápojov a lakťová opierka. Zadné sedadlá majú k dispozícii vyhrievanie. Vyzerajú síce ako trestná lavica, sedí sa v nich však prekvapivo pohodlne. To bolo sedenie vzadu, no ale presadol som si dopredu a toto je teda paráda. Tu cítiť vlajkovú loď SsangYongu, Rexton. Tie materiály, obšitie, dokonca mäkké časti, no človek by nepovedal, že toto je pracovný pick-up. Vôbec nie, toto je normálne, že auto na komfortné vozenie na každý deň. A tá korba vzadu, tak tá je ako veľký bonus. Dominantou palubnej dosky je dotykový displej. Infotainmentu nechýba plná konektivita. SsangYong však vie, že ovládanie cez displej nie je bezpečné, preto má množstvo fyzických tlačidiel. Po ničom netreba pátrať a ovládanie je intuitívne. Pracovisko vodiča je výborne vybavené a kvalitne spracované. Poďme pod prednú kapotu. SsangYong nedáva veľmi na výber. K dispozícii je jediný agregát, a to naftová 2.2. Vybrať sa však dá prevodovka. Buď manuálna, vtedy má motor maximálny krútiací moment 400 Nm, alebo ako v našom prípade je tam k dispozícii automatická prevodovka, vtedy má motor
krútiaci moment 441 Nm a posiela ho na všetky 4 kolesá. A tú štvorkolku si viem nastaviť otočným ovládačom za radiacou pákou. Základné nastavenie je len pohon zadných kolies, druhým je pohon všetkých štyroch kolies, a to na povrchu napríklad, kde je sneh, alebo sú tam znížené adhezné podmienky. No a to tretie nastavenie je tvrdá štvorkolka do tvrdého terénu. A tam SsangYong Musso môže ísť úplne smelo. Naftový agregát má celkom príjemný, nevyrušujúci zvukový prejav. Vnútri je dobre odlučnené auto, to znamená, že aj na dlhých presunoch ten motor nikoho neobťažuje, ale on nie je nepríjemný ani vonku, to je veľké plus. Agregát je príjemne dynamický, a to v každom prípade, či je plne naložený, a to sme vyskúšali, Braňo totiž odťahoval celú garáž, aj v teréne, to sme si vyskúšali, a aj vtedy má dostatok sily. No a keď je prázdny, tak vtedy treba oceniť nastavenie podvozka. SsangYong Musso Grand nemá vzadu listové pera, ale viacprúkovú nápravu s vynutými pružinami. Podvozok nemá rád priečné nerovnosti, vtedy trocha poskakuje. Podvozok nezakrie, že Musso je offroad klasickej rámovej konštrukcie. Pri jazde po asfalte mu chýba jemná kultivovanosť. O to viac si pick-up užijete na horšom povrchu, alebo keď je auto zaťažené. Pracovné tempo a vysoké zaťaženie je pre Musso to pravé orechové. Musso Grand je trocha neohrabané v meste, pri parkovacích manévroch pomáhajú predné i zadné kamerové systémy. Agregát posiela masívny krútiaci moment na kolesa už v nízkych otáčkach, a to pri 1600, a prevodovka sa snaží tieto nízke otáčky držať po celý čas a čo najdlhšie, čo pozitívne pôsobí na priemernú spotrebu. No a teda príjemná a najlepšia správa nakoniec. SsangYong Musso Grand s 2.2 si vypýtal na 100 km len 9 litrov, a to je super. Spotrebu nekazilo ani vyššie tempo alebo zmena zaťaženia. Najviac kazila spotrebu diaľnica. Či SsangYong dokáže podkúriť konkurencii, ukáže čas. Má na to veľmi dobre našliapnuté. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Subaru Forester e-Boxer využíva pohon všetkých kolies, a bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluzív s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, prémiovú autokozmetiku Turtle Wax Hybrid Solutions Pro s obsahom grafénu od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, prenosný vodeodolný reproduktor so silnými basmi JBL Clip 4 od DSI Slovakia, 100-eurovú poukážku na nákup ľubovoľného zájazdu od cestovnej kancelárie Tip Travel a 5 litrov motorového oleja, tričko a bundu od Euro Repair Car Service, siete servisov pre vozidlá všetkých značiek. Napíšte nám, či je SsangYong japonská automobilka. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Keď sa povie Veľká Británia, mnohým napadnú tri veci, a to kráľovská rodina, Beatles a auto značky Mini. Mini je skrátka fenomén. Je tu s nami už 64 rokov a právom sa zaraďuje medzi automobilové legendy. Od roku 1959, kedy prišlo prvé Mini, sa ich do roku 2000 predalo 5,3 milióna kusov. Od roku 2001 patrí Mini pod BMW a výroba pokračuje ďalej a svojich fanúšikov má aj u nás. 30 rokov to bolo krásnych.
A keď si zaspomínam na to, kde to všetko začalo, tak to začalo v Piešťanoch, na Seňave, na jednotke, v kempe. A ten prvý zraz bol o tom, že došlo nás tam 6 minikov. Takže 4 boli asi z Českej republiky a 2 zo Slovenska. Tak to bol ten začiatok, došli sme do kempu, kde bola asi metrová tráva, kde sme zaparkovali tých 6 aut. A tak začal slovenský zraz mini. Na tomto zraze, 30. slovenskom zraze, máme registrovaných 75 aut, ktorých už sme registráciu zaplnili, ale momentálne ešte pribúdajú ďalšie, ktorých bez problémov ale pustíme na trať, ale už nebudú súťažiť, ale už iba sa zúčastnia. Ako je to dnes po 30 rokoch? Pribúda nadšencov mini. A koľko aut prišlo na jubilejný zraz? Rozrastáme sa veľkým tempom, tým, že ľudia si nakupujú nové mini, nové už BMW mini a tých tiež prijímame ako medzi členov Slovenského klubu mini. Ale väčšinou je to tak, že kúpia si nové BMW mini, dojdú na tieto zrazy a kúpia si zase aj staré mini, takže stále sa rozrastáme. 28 slovenských zrazov stihol jeden z účastníkov úplne prvého slovenského zrazu mini. Je z Čiech, ale na každom zraze sú aj zahraniční účastníci. Na prvním slovenským zrazu, co jsme byli, tak nás tam bylo 3 z Čech a 2 ze Slovenska, no, bylo Gáčík a Štefan. Já jsem vlastně první mini koupil v roce 78, někde ze Švédska. To dovezl si zaměstnanec, který tam pracoval, pokazil se mu, tak stál 2 roky ve stodole. Tak jsme ho spravili a to bylo první moje mini. A teď už mám asi 6. nebo 7. Ono je to styl. Jo, a celý ty roky vlastně mě na tom vyrostly děti, jo, už mají dneska 37 roků a takhle, ale je to styl, který se neodpouští a těch anglických aut je doma víc. Práve letné obdobie je čas zrazov, kde sa nadšenci historických vozidiel stretávajú, takže nie je výnimkou absolvovať niekoľko takýchto akcií ročne. Sme sa práve vrátili z medzinárodného zrazu v Taliansku, v Florencii, kde bolo vraj nejakých 850 aut. Dokonca sa pokusili o svetový rekord v súvislej kolone. Koľko snahy je potrebné dnes vynaložiť na udržanie auta vyrobeného v minulom storočí v technicky spôsobilom stave na jazdenie? Snahy treba mať veľa, samozrejme. Treba snažiť sa získať všetky možné informácie a zdroje informácií, ktoré potom následne pomôžu pri zháňaní eventuálne náhradných dielov. Ale v zásade sa dá povedať, že pokiaľ je človek ako húževnatý, tak sa to dá zohnať. Dá sa to priamo objednávať dokonca aj u anglických firiem, ktoré majú spracované katalógy a tam ten proste sortiment tých náhradných dielov už historicky daný je a je možné proste veci zadovážiť. A samozrejme existujú aj kontakty medzi majiteľmi, medzi fanatikmi tejto značky a vždy si nejako pomôžu. Z dnešnej relácie to bolo všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Nezabudnite súťažiť, podrobnejšie testy aut nájdete na www.auto-salon.sk. Sme na Facebooku a na Instagrame. Dovidenia. Zážitky, ktoré majú šťavu, vám priváža 100% elektrické SUV Škoda Enyaq Coupé. A ja letím opäť na dovolenku k moru lietadlami vo farbách mojich cestoviek. Tento program vám prináša Hyundai Ioniq 6.